A ako iste viete, nedostatok sestier je pravdepodobne najväčším problémom súčasného slovenského zdravotníctva. Sme jediná krajina v Európskej únie, kde za posledné roky počet zdravotných sestier klesá, kým v iných krajinách stúpa. V súčasnosti je takmer úplne jasné, že ich prílev zdravotných sestier nedokáže nahradiť ich postupný odchod, nakoľko vek až tretiny sestier sa približuje k dôchodkovému veku, majú viac ako 50 rokov, a za posledných 15 rokov ubudlo v našom zdravotníckom systéme asi 10 tisíc sestier. Pritom štúdie vo vyspelých krajinách potvrdili, že existuje priama súvislosť medzi množstvom pacientov, ktorých ošetruje jedna sestra, a ich úmrtnosťou v nemocniciach. Tiež treba podotknúť, že pravdepodobne problém bude v odmeňovaní sestier. V krajinách OECD je priemerná mzda sestry na úrovni 110% priemernej mzdy daného hospodárstva. U nás to donedávna bolo len 90%, teraz to môže byť o niečo viac, nakoľko došlo k miernemu úpravy miest sestier, ktoré sú vysokoškolsky vzdelané. Čo sa týka samotného prieskumu. Tento prieskum sme realizovali, nakoľko minulý rok koncom októbra boli medializované informácie, že na oddeleniach, najmä chirurgických disciplín a centrálnych operačných sálach je krízový nedostatok sestier, čo vlastne viedlo k poklesu operačnej výkonnosti a k predĺžovaniu čakacích lehôt. Najvypuklejší problém je samozrejme v Univerzitnej nemocnici Bratislava. A v Petržalke v minulý rok v októbri kvôli nedostatku sestier na urológii zatvorili 12 lôžok a chýbala vtedy až štvrtina sestier na operačných sálach. A zamestnanci hovorili o mimoriadnej situácii. My sme túto situáciu monitorovali, pýtali sme sa, robili sme si aj určité vlastné prieskumy a zisťovali sme, že tá situácia sa nielenže nepodarila nejakým spôsobom zastabilizovať, ale v podstate napriek presunu sestier sa postupne ďalej zhoršovala. A zistili sme, že v niektorých oddeleniach dokonca je ten stav naozaj síce ešte možno na hranici normatívov, ale krízový. Keď odíde jedna sestra, v podstate môže dojsť k vážnemu kolapsu. Najväčší problém je medzi sestrami inštrumentárkami. To sú sestry, ktoré pomáhajú chirurgovi pri operácii. A tie sestry, ktoré zostávajú, a boli tam aj nejaké pokusy o preškolenie, tak v podstate už majú enormné množstvo služieb, 8-9 služieb mesačne, čo samozrejme znova prispieva ich frustrácii tým, že tie podmienky sú veľmi náročné a takisto platovo nie sú optimálne ohodnotené, tak za to obdobie opäť ďalšie z nich dávali výpovede. Dneska sme absolvovali ten prieskum, k tomu nám Univerzita nemocnica Bratislava pripravila dáta, ktoré sme si vyžiadali, a tieto dáta by som vám tu narád odprezentoval. A nech sa páči, tak naozaj to, čo som hovoril, nebol žiadny výmysel. Pozrite sa, aký je radikálny úbytok v úväzkoch sestier v tejto nemocnici v Petržálke v porovnaní prvý kvartál roku 2017 a prvý kvartál roku 2018. Ako vidíte, ten počet úväzkov radikálne klesol. Tuná, pokiaľ by vás to zaujímalo, je, ako sa vyvíjal počet sestier na jednotlivých oddeleniach. Ako vidíte, na všetkých oddeleniach došlo k úbytku sestier. Tak sa situácia je naozaj kritická a vážna. No samozrejme, o čo je vážnejšia situácia, je v tom, že keď sa pozriete na tento spodný graf, zistíte, že na týchto štyroch oddeleniach došlo naozaj k markantnému úbytku operačných výkonov. Tieto štyri oddelenia využívajú centrálne operačné sále, kde je práve tento krízový nedostatok sestier inštrumentáriek a sestier. A teda aj dneska na prieskume sme sa dozvedeli, že za poklesom tejto operatívy jednoznačne musíme hľadať nedostatok sestier v tejto nemocnici. Rozprávali sme sa o tom, že akým spôsobom budeme riešiť túto situáciu. Tá situácia je naozaj natoľko vážna, že vyžaduje aj rýchle riešenia. Sestry naozaj fungujú momentálne v obrovskom strese, a pokiaľ by sme chceli, aby sme do tohto systému získali ďalšie sestry, my musíme sa začať veľmi vážne baviť o ohodnotení sestier. A preto sme hovorili o tom, akým spôsobom už nemocnica teraz sa snaží sestrám mimoriadne zvyšovať ich mzdy, ale hovorili sme aj o systémovom zvyšovaní miest. Naše hnutie, takisto do parlamentu, predloží návrh na zlepšenie ohodnotenia sestier.
A v princípe sme sa naozaj bavili o sumách aj 200 eur, ktoré by sestry mohli mať pridané na výplatných páskach. Som veľmi rád, že v podstate v zdravotníckom výbore je konsenzus. Samozrejme, našli sme konsenzus aj s vedením nemocnice. A teda budeme veľmi vážnym spôsobom rozmýšľať, akým spôsobom ďalej toto ohodnotenie sestier posunúť reálne do týchto kontúr. Takisto sme hovorili o tom, že je veľmi dôležité vytvárať podmienky, aby naši absolventi chceli začať pracovať v našich nemocniciach. Paradoxom sa môže zdať, že máme nadpriemerné množstvo absolventov, ako lekárskych fakult, tak fakult ošetrovateľstva, v porovnaní s inými európskymi krajinami, a pritom ich máme takýto nedostatok. To znamená, problém naozaj tkvie v tom, že títo absolventi sa nechcú uplatniť v našich nemocniciach. Tým pádom sme hovorili aj o určitých reformných krokoch v oblasti štúdia, vzdelávania. Toto sú samozrejme veci, ktorými sa ministerstvo musí zaoberať a my sa nimi takisto zaoberáme v rámci reformy hnutia obyčajných ľudí a nezávislých osobností, ktorú chceme predstaviť, reformy zdravotníctva. Ja by som si teraz dovolil poprosiť o pár slov našu pani poslankyňu za naše hnutie, ktorá je zdravotná sestra a ktorá určite má veľmi zaujímavé informácie, čo by nám chcela povedať k tejto krízovej situácii. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Chcela by som povedať jednu jedinú vec, čo je alarmujúca. Vekový priemer sestier na Slovensku je 50 až 55 rokov. Ja som tomu svedkom. Myslím si, že keď táto skupina odíde do dôchodkového veku, systém skolabuje. Preto je dôležité robiť niečo už teraz, je neskoro, aby sa tie sestry, aby sme sestry na Slovensku mali a aby pacienti mali adekvátne poskytovanú zdravotnú starostlivosť. Pri dnešnom prieskume som zistila, stretla som sa s kolegyňami, so svojimi kolegyňami, a musím povedať, že podmienky sestier nie sú také, aké by sme chceli mať. Takže sestry robia veľmi veľa nadčasov a to ich samozrejme unavuje, sú vyhorené. Je pravda, že ministerstvo zdravotníctva uznáva, že sestry v štátnych nemocniciach vedia zarobiť v priemere 1100 eur, ale je to na úkor ich zdravia, ich práce. Získavajú tieto peniaze jedine vtedy, keď majú nadčasy. A majú tieto nadčasy 30 až 40 hodín. Odchádzajú, odniesú pri rodinách, rozpadajú sa im manželstva, takže musíme sa aj na to pozerať. Ďalej. Zistila som, že na jednotke intenzívnej starostlivosti dnes nebol dodržaný personálny normatív. Ako je to možné, keď na jednotke intenzívnej starostlivosti neboli ani zdravotnícki asistenti, ani sanitári, boli tam len dve sestry. Ďalej, zlyháva v štátnych nemocniciach kolektívne vyjednávanie odborov, ktorých hlavnou úlohou je dodržiavanie pracovných podmienok. A sestry hovorili, že nemajú zarátané roky praxe, materskú dovolenku, do výkonu odbornej praxe. Je to smutné. Ďalej sme sa bavili aj o tom, že ako by sme chceli, alebo čo by navrhovali, aby sa zvýšil počet sestier. Samozrejme, motivácia je najvyššia, najdôležitejšia sú platy. Viete veľmi dobre, že takisto sestry musia zaplatiť byt, chcú mať vzdelaných, svojich potomkov chcú mať vzdelaných a takisto musia živiť rodiny. Takže toto je veľmi dôležité a nie len platy sestier, ale aby išli hore, ale samozrejme aj platy sanitárov. Lebo sanitári robia hygienickú očistu, krmia pacientov a tieto ženy robia za 400 eur. Takže aj toto je veľmi potrebné v našom systéme, aby sa zdvihol plat aj sanitárom. Tu je najdôležitejší graf. Vidíte jasne, aká je alarmujúca situácia sestier. Nemám čo k tomu dodať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som len teda povedal, že Univerzita nemocnica Bratislava je koncovou štátnou univerzitnou nemocnicou, ktorá teda by mala nielenže zabezpečovať celý diapazón operatívy tých najťažších výkonov, ale samozrejme by mala zabezpečovať aj vzdelávanie. Zistili sme, že pri takomto tak nastavenom systéme, kedy je v
podstate systém pred kolapsom, kedy dochádza k redukcii operatívy a táto naša inštitúcia nedokáže realizovať ani tieto veľmi dôležité úlohy v našom zdravotníctve.